Desiate výročie Srdca pre deti spolu s nami oslávia Adam Ďurica, Kristína, Bekim, Tina, Desmod, Marta Jandová, Marika Gombitová a hviezdy televízie Joj. Podporte symbolickou vstupenkou 15 eur náš projekt a sledujte naživo Srdce pre deti 3. decembra o 20.30 na Jojke. Srdce pre deti je charitatívny projekt denníka Nový čas podporovaný televíziou Joj. Generálnym partnerom projektu je Typos.